Kto ti pomáha? Ona bola pomocničkou mnohým, i mne samému. List Rímanom, 16. kapitola, 2. verš. Charles Plumb bol pilotom vo Vietname. Po 75 bojových misiách bolo jeho lietadlo zničené raketou zem-vzduch. Plumb sa katapultoval, padol do rúk nepriateľa a nasledujúcich 6 rokov strávil v komunistickom väzení. Všetky tie útrapy prežil a teraz prednáša o tom, čo sa zo svojej skúsenosti naučil. Raz, keď sedeli s manželkou v reštaurácii, prišiel k nemu od vedľajšieho stola muž a povedal: Ty si Plumb. Vo Vietname si lietal na prúdových stíhačkách z lietadlovej lode Kitty Hawk. A bol si zostrelený. Plumb sa ho opýtal: Ako to pre všetko na svete môžeš vedieť? Dotyčný muž odvetil: Ja som ti vtedy balil padák. Potom mu potriasol rukou a povedal: Dúfam, že bolo všetko v poriadku. Plumb ho uistil, že bolo. Keby nebol zafungoval, dnes by som tu nebol. V tú noc Plumb nevedel zaspať a premýšľal o tom mužovi. Ako asi vtedy vyzeral vo svojej námornej uniforme? Koľkokrát ho videl bez toho, aby sa ho čo i len opýtal, ako sa máš? Alebo mu povedal niečo iné. Prehliadal ho, pretože bol stíhací pilot. Zatiaľ, čo ten druhý muž bol len námorník. Premýšľal, koľko hodín si strávil v útrobách lode údržbou šnúr a starostlivými ukladaním látky jednotlivých padákov. Denne držal v rukách osudy iných ľudí. Vďaka tejto skúsenosti teraz Plumb pravidelne kladie svojim poslucháčom jednu dôležitú otázku. Kto ti balí padák? Pretože my všetci máme niekoho, kto nám pomáha zvládnuť naše dni. Paul píše o Fébe a hovorí, že bola pomocničkou mnohým, i jemu samému. List Rímanom, 16. kapitola, 2. verš. Kto pomáha tebe? Prejav mu dnes svoju vďačnosť. Počuli ste dennú úvahu zo 4. vydania časopisu Živé slovo dnes. Tlačenú a bezplatnú formu časopisu si môžete vyžiadať na webe ziveslovodnes.sk, kde nájdete aj ďalšie zamyslenia o Božom slove.